Čaute. Pre podanie naozaj dobrého výkonu nestačí mať len natrénované a odjazdené, ale na to, aby nám telo dobre fungovalo aj počas vysokej záťaže, je potrebné udržiavať hlavne pitný režim. Možno vám nepoviem žiadnu novinku, keď poviem, že každá bunka ľudského tela pre svoju správnu funkciu potrebuje vodu. Samozrejme, pri zvýšenej fyzickej aktivite, ako je napríklad aj cyklistika, piť čistú vodu nestačí. Na to, aby sme telu doplnili všetko to, čo počas fyzickej záťaže vypotíme, je potrebné to telu naspäť doplniť, a to ideálne vo forme jontových nápojov. Napríklad slovenská značka Kompava má vo svojom portfóliu dva typy jontových nápojov, a to hypotonický Hypofit a izotonický Energofit. Rozdiel v nich spočíva v tom, že ten hypotonický nápoj je určený hlavne na dlhšie trate, na dlhšie výjazdy, ideálny pre na maratóny, trvaní 2, 3 až 4 hodiny. Kľudne ho ale môžeme piť aj počas dňa, napríklad na 8 hodinovej pracovnej smene. Nie je vôbec na škodu, keď minimálne jedenkrát za deň si doplníme potrebné minerály, sacharidy a látky telu prospešné. Samozrejme, pred podávaním výkonu počas preteku je vhodné myslieť na hydratáciu už aj pred pretekom. Čiže je vhodné sa napiť ako pred pretekom, tak postupne prijímať tieto tekutiny aj počas preteku. Čiže skrátke, toto je typ hypotonického nápoju. Ak sa chceme pozrieť na tie izotonické, ktoré sú určené skôr pre výbušné typy aktivít, ako sú preteky v trvaní v 1, 1,5 hodine, keď ideme v maximálnej intenzite, či už je to cyklokros alebo cross country, a to sú vhodne práve tie izotonické. Ako izotonický nápoj Kompava ponúka svoj produkt s názvom Energofit a je to zmes rýchlych cukrov, teda sacharidov, minerálov a všetkých látok potrebných práve pre vynaloženie maximálneho úsilia v krátkom čase. Energofit samozrejme nie je len pre pretekárov. Hodný je aj pre všetkých zberačov komov a virtuálnych korúniek na strave, kedy nechceme, aby nám počas výkonu vyslovene došlo, zoberieme si Energofit, postupne usrkávame a vieme, že budeme plní energie od začiatku až do konca segmentu. Na záver, keď si to máme len tak zhrnúť, pitný režim je dôležitý na to, aby nám telo dokázalo počas fyzickej aktivity optimálne fungovať, aby sme oddelili únavu a udržali si výkonnosť. Ak plánujeme aktivitu na 2 a viac hodín, volíme hypotonické nápoje, v prípade Kompavy je to Hypofit. Ak nás čaká aktivita v rozmedzi 1, 1,5 hodiny, no vo vysokej intenzite, volíme izotonický nápoj a v tomto prípade napríklad Energofit. Posledná rada na záver. Rozhodne počas fyzickej aktivity nečakáme na to, kedy sa nám smet ozve a vypýta si tú dávku tekutiny. Ideálne je usrkávať počas fyzickej aktivity priebežne. Napríklad ja to robím tak, že usrkávam každých 10-15 minút postupne z toho bidonu a tým pádom oddialíme únavu, udržíme si výkonnosť počas celej doby trvania fyzickej aktivity. Pitný režim to nie sú len jontové nápoje, ale to môžu byť napríklad aj energetické nápoje. A o tých si povieme niečo na budúce. Čaute.